Správy televízie Severka. Kedy ty k nám prídeš, vždy tak povedáš. Krajské kultúrne stredisko v Žiline v rámci svojej publikačnej činnosti v týchto dňoch vydalo knihu s názvom Aj tí pamätníci už nepamätajú. Obsahom publikácie je ľudové odievanie v obciach okresu Bytča z prvej polovice 20. storočia. Publikáciu pokrstili etnológ Juraj Jakubík mladší a primátor mesta Bytča Miroslav Minárčík, a to originálne vodou z potoka Petrovička, ktorý preteká stredom námestia mesta Bytča. Poďakovanie za všetko to krásne, čo bolo pri prvých dieloch, čo vršok prejdeš, to iný kroj nájdeš z vršku do doliny. Toto je tretia časť, že pamätníci si nepamätajú, ale aj pamätajú. Čiže je to časť tretia, kde ide o kroje z oblasti Bytčianskej doliny. Sme veľmi radi, že na toto podujatie prišli aj tí, ktorí sa podielali na tejto knihe. Všetci tí, ktorí tu za rok, za dva, za tri nemusia byť. A dostalo sa práve vonku to nádherné, to krásne, ktoré bolo v truhliciach ako zakryté, a my sme to dali vonku, aby to každý z mnohých tých ľudí videl. Ja som spolupracoval na tomto vydaní. No a jednalo sa to o okres Bytča, teda obce okresu Bytča, tak ja túto problematikou sa zaoberám, lebo som zo Štiavnickej doliny, takže preto som s nimi spolupracoval. Tak informácie sme čerpali z vlastných výskumov, aj starších, aj súčasných, a potom čiastočne aj z literatúry. Len v literatúre sa málo nachádza z tejto oblasti materiálu. Takže nejako charakterizovať kroj z Bytčianska je veľmi ťažko. Ja si myslím, že najlepšie by bolo, ak by si niekto prečítal túto publikáciu a tam sa dozvie charakteristiku tohto kroja alebo odevu. No nebolo to len uvedenie do života publikácie o bytčianskych krojoch, ktoré priviedlo do reštaurácie gastronómov v Žiline návštevníkov. Zároveň odchádzajúca riaditeľka Krajského kultúrneho strediska v Žiline Soňa Žeháková pri príležitosti 65. výročia vzniku tejto kultúrnej ustanovizne poďakovala za spoluprácu starostom, primátorom, kolegom a sponzorom za niekoľkoročnú úspešnú spoluprácu. Človek sa zamýšľa, keď ukončí nejakú etapu svojho života, a ja vo funkcii 39 rokov na poli kultúry a 21 rokov na poli riadenia Krajského kultúrneho strediska ako riaditeľky si vždy kladiem otázku. Mohla som urobiť viac? Možno áno, možno nie. Ale snažila som sa vždy všetky veci riešiť priamo, nezametať pod stôl, ale ukázať, že nám ide o niečo, čo je v prospech každého občana, nie len nášho žilinského kraja, ale vôbec celého Slovenska. A myslím si, že to musia zhodnotiť ostatní, či sa mi to podarilo, alebo nie. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miesta obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.